to, čo sa mi páči vo fonde, že podporuje inovatívne a udržovateľné projekty. Teda podporuje projekty, ktoré sú nové, ktoré tu ešte neboli. Nielen opakovanie toho, čo opakovanie sa, že niekoľkokrát roky už sa striedajú, ale vyslovene hľadajú projekty, ktoré sú inovatívne, ktoré dávajú nové myšlienky. A som veľmi rád, že je tu niekoľko veľmi dôležitých projektov, ktoré boli naštartované tým fondom GSK a doteraz to fungujú a prinášajú svoj efekt. Som veľmi rád, že môžem spolupracovať s GSK fondom. Páči sa mi v tom, že tento fond je zameraný, aby podporil ľudí, ktorí majú dostatok energie v sebe, aby pomáhali odkázaným a tým, ktorí ešte viac potrebujú. Tento fond má veľký význam. Tým, že teda sme sa mohli zúčastniť trhov v priestoroch GSK, bolo to veľmi krásne pripravené, bolo to úžasné, pre nás je veľmi prospešné, pretože teda podarilo sa nám tam predať celkom slušný kopec výrobkov. Výrobky sa páčili, čiže splnilo sa vlastne nielen to, že teda my sme to mohli predať, ale že sme aj radosť urobili tými našimi výrobkami a že ľudia tie výrobky aj budú vlastne používať tým, že môžeme chodiť predávať, čo je pre nás obrovské plus samozrejme. No ale všetko toto je viac menej taká fyzická pomoc. Ja si viem predstaviť pomoc aj takú duševnú, takú psychickú. V prípadoch, kedy potrebujeme, dajme tomu, podržať myšlienkami, radami. Mentálna anorexia a bulímia nie sú choroby iba o jedle. Preto vaša dcéra, tvoja sestra alebo kamarátka potrebuje v prvom rade liečiť dušu. Aj keď kričí telom. Počujete ju? Pre mňa mal ten projekt veľký význam v tom, že poprvé mal hlavu a petu. Že to nebolo niečo, čo bolo vytvorené len tak na kolene za pár dní. Vlastne všetci, ktorí sa na ňom podielali, sa stretávali už dávno predtým, ako sa spustila tá praktická časť. Moja osoba alebo môj podiel na tom celom bol len taký rozprávačský, retorický, čiže ja nie som odborník, som len človek, ktorý prešiel celým tým peklom a môj prínos bol len taký ako keby osobný, čo si myslíme, že tie decka asi lepšie strávia aj tú teoretickú časť alebo ten výklad, keď potom dostanú hneď nejaký príklad, ktorý navyše ešte končil, aspoň dúfam, že to tak aj bude na veky, že skončil šťastne. Myslím si, že majú podobné projekty význam, lebo mám pocit, že keď budeme sedieť doma a každý sa bude venovať tomu svojmu, tej svojej kvopke, tak to možno priniesie radosť nám, alebo nejaký zmysel to dá nám, ale keď môžeme niečo odovzdať tým druhým, tak to akože rastie mnohonásobne ten zmysel potom, takže asi tak. Fórum donorov udeľuje cenu za firemnú filantropiu už 8 rokov. V roku 2012 bol práve 8. ročník. A zámerom je poukázať na fakt, že firmy vo veľkom rozdávajú nielen finančné prostriedky, ale aj svoj čas, know-how a tak ďalej, aby pomáhali tým všetkým, ktorí to potrebujú. A GlaxoSmithKline dostal cenu Filantrop roka za kategóriu stredných podnikov v roku 2012 a zároveň získal cenu v kategórii podiel zisku a daru, ktorá je nesmierne dôležitá, lebo tým nevyhrávajú len tie najväčšie firmy, ale dôležité je to, že nezáleží na tom, koľko získame, koľko zarobíme za jeden rok, či už ako jednotlivci alebo firmy, ale koľko z toho sme ochotní dať ďalej, o koľko z toho sme ochotní sa podeliť s ostatnými.